Ľudsku, musím s vami hovoriť. Dôležité. Čo sa deje, Rudlo? Ale nesmie to nikto počuť a ani vidieť. Odkiaľ máš ty mince? Vykúpali sme ich na Kalinke. No ale prečo si ich priniesol sem? A čo som mal robiť? No, zavolať pamiatkárov. Ale my tým by zastavili stavbu. No, to je síce pravdepodobné, ale to, že si ich vzal, Rudlo, to je trestné. Ale vedúci, ve to nikto nedozvie. Kto ich videl? No, tak tí, čo kopali, a je videli. No, tak vidíš. A videli ťa, ako si ich zobral preč? Áno. Tak potom sú svedkovia. No a čo, keď to niekto teraz vytára? Čo potom? A teraz čo, vedúci? To môžem aj do väzenia. Upokoj sa, Rudlo. Nikto nepôjde do väzenia. Ale musíš urobiť presne to, čo ti poviem. Pôjdeš naspäť na Kalinku, dáš ich tam, kde boli a zavoláš pamiatkarov. Ale... Žiadne ale, Rudlo. Chceš, aby ťa zatkli? Nie. No.